Ferko! Sa rozgavidňu! Ferko, konečne ste tu. No poďte. Tak toto sú tí, ktorí vás náradia. A čo máme robiť my? No nezavádzať. Aj keď nechápem, prečo vás nemôžem vyhodiť hneď. Vraj, podľa právnika musím počkať, kým sa im neskončí tá ich výpovedná lehota. Gabino. Čo? Bá. Ale to tu máš elegantno. Tie lampe. Bá, váze. A sem by sa ti hodila jelenia hlava. A, alebo tetrov. No, podľa toho, aký máš koncept. Máš ho pripravený, nie? Hej, veď, tak sme sa dohodli, že si pripravím koncept. Koncept? Koncept. No jasné, že koncept. Za to, že nie sa všetci z hlavného mesta, tak si myslíš, že nevieme, čo je koncept? Zo mňa tu debila nikto robiť nemusí. Začína mi byť jasno, prečo ti to tu nefunguje, Gabino. Hej, ale neboj sa, my to tu aj s partijou dáme do laty, ako sa patrí. A na teba si dám pozor, extra špeciál, ty vrták. Lebo hotel nie je holubník, to si výhod z kopítka. Ale výborne, Ferko, výborne, presne toto som od teba očakával.